vážení pretekári, srdečne vás vítam na dnešných pretekoch, májových pretekoch v Love Ryb Udicov. Viete moc dobre, že máte chytať systémom plávaná. Tieto preteky májové sú práve v tomto špecifické, že nemôžete používať iný spôsob lovu len na plávanú. Takže každý iný spôsob lovu je predmetom diskvalifikácie. Samozrejme, že na vás čakajú veľmi pekné ceny. Bojujte, snažte sa, či to platí pre kategóriu začiatočníkov alebo pokročilých. Nech sa vám darí, lovu zdar. Teraz akurát vrajím, lebo sme to teraz mali kostiaky a teraz sme dali kudáka. Oha, 300 kilo. Yes. Hm.
teraz snáď, aby sme prišli na to najočakávanejšie od vás na rozdávanie cien, ale ešte dáme slovo hlavnému rozhodcovi, pánovi Flajsovi. Dozvedeli sme sa, že nie dievča, ale slečna už od dneska má 15 rokov. Preto prosím, nech vystúpi tá dievčina, o ktorú sa jedná. Toto má chrumky, ale toto je taká extra cena. K narodení nám nemáme bomboniery, nemáme šampu, strieľať sa nebude. Dovnadiacej sme si tu už. Dievčenská cena, takže Vanesku Forester poprosíme, nech sa páči. No veď najprv začíname Takže Vaneska, to je cena pre dievča. Cena pre dievča, hej. Takže na 6. mieste poprosím štartovné číslo 44 Vanesku Forester s celkovým množstvom ulovených rýb, a to je 18 kusov a 1135 gramov. Vaneska, gratulujem len tak ďalej. Poď. Dobre. Poď sem. Tu som povedal, tu sa budete... Toto je za umiestnenie, takže aj na budúci rok, aj o trošku. Piaté, Ľudvo. Na 5. mieste s celkovým počtom 30 kusov a s celkovou váhou 1810 gramov sa umiestnil pretekár so štartovným číslom 43, Marek Oravec. Marek, gratulujem aj ja. Gratulujem. Nech sa páči. Tu sa postavku slečne. Na 4. mieste sa umiestnil pretekár so štartovným číslom 49, Patrik Macko, s celkovým množstvom 58 kusov a 1910 gramov. Blahoželám aj ja, Patrik. No, a teraz tram ta da da a pokročili, počúvajte dobre. Hej. Tretie miesto. 11 kusov rýb, 2424 gramov, štartovné číslo 46, Teodor Havlík. Nech sa páči. Blahoželám, Teodor. Na 2. mieste sa umiestnil pretekár s celkovým množstvom ulovených rýb 38 a s váhou 3080 gramov. Meno Andrej Janotík, štartovné číslo 40. Blahoželám. Kde je tá výdra? Wow, Janko, a medaile zostali. Ajajajajajaj. Bože. Nie, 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 poháre to sú. Nie. Toto je za tretie miesto. Pane Bože. My sme za... Druhé miesto. Víš, boli by svietili, no. Ospravedlňujeme sa, hej. Prvé miesto, 38 kusov rýb. 3470 gramov. Štartovné číslo 48, Peter Ruml. Blahoželám, Peter. Výborné. To je kategória začiatočníkov. Prejdeme na kategóriu pokročilí. Takže medzi pokročilými by sme chceli zase oceniť dievča. Tak vyzveme ešte raz Dominiku. Nie naposledy. Nie naposledy, teraz ako dievča. Blahoželáme a poprosíme ťa. Môžeš sa už začať zaraďovať sem. Smelo. Na desiatom mieste sa umiestnil pretekár so štartovným číslom 31 s 5 kusmi rýb a 385 gramov. Sagan Lukáš. Blahoželám. 9. miesto.
Celkový počet rýb je 31, ich váha 610 gramov a štartovné číslo 35, Roman Telu. Osme miesto, 870 gramov. Štartovné číslo 11, Marek Ratulovský. Marek, blahoželám. Na 7. mieste sa umiestnil pretekár s počtom ulovených rýb 48, 960 gramov, so štartovným číslom 9, Jakub Šimek. Na 6. mieste sa umiestnil s celkovým počtom 63 kusov rýb a ich váhou 1330 gramov. Hurá, už sme cez tisícku. Pretekár so štartovným číslom 38, Filip Flajs. Na 5. mieste zase dve ryby, 1380 gramov, pretekár K so štartovným číslom 6, Dominika Ratulovská. Dominika, blahoželám. Dneska máš plnú polnú. Dneska sa môžeš vytvoriť. Objednáme kamion. Na 4. mieste sa umiestnil pretekár s celkovým počtom 80 kusov rýb a ich váhou 1570 gramov so štartovným číslom 10, Martin Ošťadnický. Tram-ta-da-da. Začíname trojkou. Na 3. mieste celkovým počtom 86 kusov rýb a ich váhou 1750 gramov sa umiestnil pretekár so štartovným číslom 8, Samuel Feš. Na 2. mieste s celkovým počtom 84 kusov rýb a váhou 1820 gramov sa umiestnil pretekár so štartovným číslom 4, Rastislav Pagáčik. Na 1. mieste v kategórii pokročili s celkovým počtom 94 kusov rýb a 1820 gramov. Tu rozhodoval počet, lebo gramáž je tá istá ako druhé miesto. Sa umiestnil pretekár so štartovným číslom 14, Jaroslav Fenik. Hájime farby. A teraz ešte 4 mini špeciálne ceny. A to začneme kategóriou najväčší počet ulovených rýb, 94 kusov, Jaroslav Feni. Čo zazia? Nech sa páči. Blahoželám. Kde si? A dobre sa najedz a napí. Máš poukaz do pizzerie v hodnote 10 eur na nápoje a jedlo. Kubín! Najťažšiu rybu chytil začiatočník so štartovným číslom 40, Janotík Andrej. Bol to kapor o váhe 1 kg. Blahoželám.
Počkaj. To je najťažšie. Najťažšie? Polarizačky. Tak to je už vojno. Nech sa páči, polarizačné okuliare. Môžeš sa zaradiť. A teraz idú tieto. Najdlhšie. Hej. Najdlhšia ryba v kategórii začiatočník. 42 cm kapor. Janotík Andrej. A najdlhšia ryba v kategórii pokročilý, štartovné číslo 11, Marek Ratulovský, 34 cm kapor. Gratulujem. No, to by bolo. To by bolo zatiaľ všetko? Asi tak všetko. Neumiestnený. Teraz čo ste? Poprosím vás, prečítam vaše mená. A to Adam Sporka, Peter Kurnota, Filip Šebo, Dominik Šebo, Boris Červeň, Richard Ferančík, Peter Manco, Filip Ondrek, Pavel Krížo, Janko Šuvada, Martin Borový, Denis Čižmárik, Mario Štupendek, Dávid Sitek, Jakub Janček, Matej Kováčik a Tomáš Benka. Poďte si zobrať aspoň o Pavel,